Dobrý večer z Bijacoviec pod Spišským hradom. Na miestnom cintoríne je stále polícia, vrátane kriminalistov a v okolí cintorína sú stále desiatky príbuzných. Tí mali dnes popoludní počuť zvuky ako klopkanie a niektorí hovoria, že aj hlasy, ktoré sa mali ozývať priamo z hrobového miesta. Má tam byť pochovaný ich príbuzný, ktorého mali pochovať alebo ktorého pohreb bol pred 18 dňami. Ide o tzv. Kryptové hrobové miesto. Na otváranie hrobu bola privolaná nielen polícia, ale aj pohrebná služba a dokonca hasiči. Miesto v okolí hrobu bolo zakryté plachtou a krátko potom, ako došlo k otvoreniu hrobu, prišiel k miestnym obyvateľom zhromaždeným na cintoríne jeden z policajtov v civile s tým, že majú opustiť cintorín a dodal tiež, že nebožtíka mali nájsť alebo mal byť nájdený, ako bol pochovaný. Môžete pomaly odísť, nič sa nestalo. Tak je, jak bol pochovaný, tak je všetko v poriadku. Že je mŕtvy. Že je mŕtvy a že nevedia, čo tam buchalo. V prípade bolo prijaté trestné oznámenie. Polícia vec preveruje. My v tejto chvíli ostávame na mieste a podľa aktuálnych informácií smeruje sem do Bijacoviec aj obhľadajúci lekár.